Mestská rada sa na svojom pravidelnom rokovaní okrem iných tém venovala aj veľmi horúcemu a búrlivé diskusie vyvolávajúcemu systému parkovania v meste. Ten by sa mal riadiť všeobecne záväzným nariadením číslo 103, ktoré bolo schválené v decembri 2020 a platiť malo začať od januára tohto roku. Vzhľadom k množstvu odborných pripomienok, ale aj nespokojnosti a pobúrenosti širokej verejnosti sa mestská rada stotožnila s pripomienkou komisie dopravy a odporúčila mestskému zastupiteľstvu opätovne prerokovať celé všeobecne záväzné nariadenie na najbližšom možnom rokovaní. Okrem toho sa členovia Mestskej rady zaoberali návrhom na nenávratný finančný príspevok na revitalizáciu námestia protifašistických bojovníkov, ďalej záverečným účtom mesta či návrhom zmeny tohto ročného rozpočtu. Predložené boli informatívne správy o činnosti a hospodárení spoločnosti RETAS, správy športových zariadení či kultúrnej scény. Na programe bol aj návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve na odpredaj časti pozemku pre spoločnosť Stredoslovenská distribučná pod trafostanicu k výstavbe Lidl Záturčie. Na programe boli aj ďalšie body, ktorými sa už zajtra od 9. hodiny ráno bude zaoberať aj mestské zastupiteľstvo. Poslanecké diskusie odvysiela televízia Turiec ako tradične v priamom prenose.